Čaute, môj meno je NinjaSweetPad a vítajte vo novom videu na hru Far Cry 4. Lov nebo buď kožist. Že je toto... Aha, kurva. Ako jasné, že mimo natáčania som neurobil vôbec nič. Čo je celkom už na piču. Dobre, mám granáty a molotov. Počkať, predtým ako sa sem dodrbem, musím zistiť, kde je ten zasratý lovec. Foťák, ten si môžeme napríklad maximálne tak doriti. Počkať. Mydlo. Takže sa podľa mojich detektívnych schopností sprchoval, neviem kde, ale... potom upadlo mydlo. Potom ho niekto znásil. Fucking logic. Včera keď som to natáčal a vydal dneska, tak ten lovec bol tuto. OK. Informácie, máme prvé informácie. Môžeme pokojne zomrieť. Jasné, že hej. To sa vyhľadím sám, že? OK. Takže máme prvú informáciu... To píše, kam idem. Máme prvú informáciu z toho. Počkať. Aby som si musel nadstaviť ešte väčšiu citlivosť. Ty vole, to nie je možné. OK, potom ďalšia informácia, keď už som to dotáčal. Bola ty... Tam ako bol týpek v tom mori, rieke, ja neviem čo to je. Ktorá bola niekde tu. Počkať. Ale kur... Aby som si tu minul Počkať, sír. Si myslím. Výborne, náboje môžu ísť do piče. Tigria ryba. Počkaj, že neutop sa, prosím. Prosím, ne. Jo, už bude jedna informácia. Nepotápaj sa do riti. Ne! Ty sračka! Toto bola osudná chyba, tyč. OK. Kurva. Kde môže byť? Usmel, debil. Ťa vypálim v noci, ty čurák. Alebo aj cez deň, mne je jedno. Mám taký skurvený pocit, že už nemám náboje. Musím sa dostať. Wow, ja mám jeden raz nábojov. Mohol by si to spraviť aj tak, že by som si zobral luk. Bože, odpust mi. Kurva. OK, žijem. Dobre. Máme dve informácie.
Že by, tretia. Ne. Jo! Jo, máme to. To štiekanie sa mi z nejakého skurveného dôvodu nepáči. OK. Šípy sa vždycky hodia. Tento samopal si pravdepodobne môžem napríklad doriti a možno keby tam zostal ešte nejaký náboj, tak si ho ne. Tak si môžem prestreliť riť. Počkať. Počujem škrikanie orla, čiže bojím sa iba jednej skurvenej veci. Aby ma nenapadol. Počkať, nemôžem aj fotoaparátom zasratým, čo sa neviem vyjadrovať do riti. Zasnímať rastliny. Ty vole. On na mňa zaútočí. On na mňa zaútočí, ja už to kurva cítim. Zlikvidovať. Otázka. Easy as fuck. Toto mi asi nepomôže, kurva. Headshot. Ksipni. Posledný test. Kurva. Ale... A teraz sa ako naschválne vylieči sám od seba. No toto... Fakt. OK, už sme na tom s nábojmi lepšie. Môžem to dať na stealth. Môžem to tak dať fakt kurva na stealth. Ticho. Nič ste nevideli. Počkať. OK. Vystelt. Jo! Chcel som to. Chcel som zareagovať a je to tam, dámy a páni. Alebo ľudia opise, alebo neviem, kto ma pozeráte. Nedopi... sa mi zdá, alebo vo Far Cry 3 som nemohol presúvať ľudí, ako mŕtvych. Vráť si nožík. Ty skur. Vintage porno. Kurva. OK. Až ako už vedel mne... Počkať. Jo? Počkáme si. Ne. Toto bola pičovina. Ja som počer... Jau!
Dobre, už vedia o mne, takže už nie je cesty späť. Že by ich tam už zabíja. Aha. Hovado, hovado. Ne, ja nechcem si to. Kurva. OK. Takže mega akcia. Typu drbem sa na to, rašnem to. A typu dúfam, že to nedojebem hneď na prvýkrát, ako sa o to pokúsim. Počkaj, ja som vymenil luk na mesto škorpíku. Jau do... Zasratí lovci. Ej, že ty sa proste musíš hýliť vtedy, keď to nepotrebuješ. Prečo sa nedodrbať presne do toho zasratého ohňa? Takže toto musí odsýpať, toto musí byť akcia. OK, tak ideme naspäť. Ha, skoro. Čo nájdeme? Zlatý slon? Ale však hoď po ňom ten posr... kurva! Dobre, toto... Nemôžem ho použiť ako ľudský štít. Kam sa kur... Počkajte, kam kurva zdrhol? Dopi! To sa mi zdá, alebo... Aj perský princ bol bagnutý na CTRL, aj keď som to možno hovoril v inej časti hry od Ubisoftu. Počkaj, kde je ten čurák? Ako hej? Výborný, nemáme náboje. Ale má to aj svoje výhody. Naučím sa možno dávať niektoré veci na stel. Pozor, batok je takmer plný. Čiže dá sa tam ešte nadrbať niekoľko vecí. Kamo. Máš nožík. OK, misia splnená. Jo. Amita, everyone's dead here. Damn. Those were good soldiers that died. Tell me they didn't die in vain. Tell me you found the intel. It's a map of a temple or something. OK, Ajay. This could be important. I'll check it out. And thank you. Thank you for following my lead. Jo. Takže Amita teraz vedie zlatú stezku. Počkať, B je čo? Dobre, nevybruj kurva. B je... Ja by som povedal burg, lenže nikto taký neexistuje. Aspoň myslím kurva. B. Piče. Alebo že by som bol jebnutý? Jaj? Barda, dokončite mi si kapaní pre Bardu. A pôjdeme za Sabalom.
Dobre, tak pôjdem za Bardou, iba kvôli tomu, že je tam rýchle cestovanie. Takže ideme predať bordel. Kurva! Môžeš prestať vibrovať, budem ti za to veľmi kurovsky vďačný. Takže kúpiť, upraviť. Zbranie, pištole, pičoviny. Počkaj, chcem makáčku alebo nechcem? Nechcem. Brokolnicu mám rád. Aha, tak nič. Doplniť, OK. A ideme na vandrovku. Those men with the hoods, they are not like the rest of the army. They're faster, deadlier. They speak to animals. Ja furt rozmýšľam nad tým, že ja mám wingsuit. Lenže nie, ten dostanem až neskôr. Aj keď mi sa zdá, že vo Far Cry 3 som wingsuit dostal asi až v polovičke hry. A tu toho dostanem skôr, alebo tak isto. Nie som si tým moc istý. Ja by som išiel aj nejakým vozidlom. Ako pre mňa je najlepšia gyrokoptéra, lebo tu nerozmrdám hneď ako ju chytím do ruky. Počkať. Wow, už máme 300 metrov za sebou. Dobre. Jednotky sú ako stotiny. Na tých metroch. Desiatky ako sekundy. A ďalej to poznáte. Čiže karmatická udalosť. Je tam vidím, prosím, nech sypnete. Kurva, kurva, kurva. OK, som tu aplnil chvíľu, dúfam, že ste neskapali. Jo, je to tam. Karmatická udalosť dokončená. Počkať, tá bahda, či kto je... Kto? Teraz neviem, či je to tá dievčina, alebo... Či je to tá stará babka. Ja si nie som istý, kurva. OK. Jo, som tam. Paying respect to the families. I have never seen anything like this. I've never seen anyone carry around their mother's ashes. Yeah. You think my father's funeral was like this? I was too young. But I know his death broke the golden path. Things would be different now if he died fighting. But he didn't. He was murdered. Murdered? Oh wait, what happened? FPS-ka do piči. All I know is that he was killed in his house east of Banapur. It's still there. Maybe you could go there and find out more about him. Just be careful. That area, I have to go. To ešte tak napíšu FPS, keď tak rýchlo utekala. Damn army convoys. One of them nearly ran over. Fakt. Počkaj, kam mám ísť? Tak mi daj mapu do ryti. Počkať. Ten Y je čo? Ten Y je Yogi a Reggie.
Ja viem, že je to ďalej ako zabal, ale ja proste musím ísť za tými čurákmi. Nech to stojí, čo to stojí. Kurva, FPS! Tak ja to dám na nižšie detaily. A teraz to začne sekať jak úplne retardované. Fakt. Dobre, choďte už bez tou depresívnou pesničkou. Ktorý nás náhodou zachránil od Pagana Mina. Niečo už som hovoril, že Pagan znamená pohán. Počkaj. Escape. No proste teraz FPS-ka nabehnú normálne. Niečo skúsim. To je sranda, vypnem, zapnem nahrávanie a zrazu to ide, idú tie FPS-ka oveľa krajšie. To to milujem. A to sa mi zdá, že mi teraz spravilo aj na Far Cry 3. I've been thinking about my image on the world stage and I think what I like is a celebrity endorsement. You know, a visit from a Dennis Rodman type. Perhaps I could get Beckham to bring the galaxy over for a game against my best 11. A bit cliché now, I suppose. Popstar. If the dictator of Turkmenistan can get J-Lo to sing him happy birthday, then who's to say I can't get my fading star of yesteryear? Let's see how much Kanye is going for. Do you follow him on Twitter? He's gold. Oh, I would love to shoot the breeze with that young man. Helicopter, don't fall. Okay. Pohode. Yes, sir, ma. OK. Chcem pristať na vysielačie vežiť, alebo nechcem pristať na vysielačie vežiť. Gyrokoptera, drž hubu! Ako fakt dúfam, že nepristane s tou posadkou gyrokopterov do vody, lebo by som sa asi nasral. Počkať. Wow, už som prešiel 1000 metrov, tých 3000, neviem koľko. Viem, že bližšie je Sabal. Ale my potrebujeme ísť za tými retardmi. Yogi a Reggie. A viem, aké sú to hovada. Ale tí, ktorí ešte náhodou nevideli Let's Play na Far Cry 4, a náhodou ho pozrite odo mňa, čo je podľa mňa najmenej pravdepodobné, ale aj keď aj tak vám to nechcem vyspoilovať, čo je to za hovada. Ja môžem ešte raz gyrokoptery, to je nice. Ako ja viem, ja som túto skurvenú... Ne. Ja som túto skurvenú... jazdu mohol kľudne preskočiť a vôbec sa s tým neserať, lenže nie. Ja chcem ukázať, aké krásne pamiatky, aké krásne lesy tu môžeme vidieť. A pokiaľ sa nemýlim, tak akurát prešla okolo mňa konvoj. To je už som... Kurva! OK.
pohode. Však je treba konvoj, ktorú môžeme buď odviesť, alebo zničiť. Aha, pôjdeme gyrokopterov do orla a rozsekáme ho na stačky, okej? Okay? Dožíva vedieť, kde je ten zasratý orol. Dobre, už sme skoro tam. Už iba kúsok. A opatrne, a fakt, že kurva opatrne, zídeme dole. Otázka je, ako zídem dole? Nižšie. Nižšie. Aha, C-čko. Ne, ne. Počkaj. Ne. Kurva. Ne, ne. Zachránil ma stromček. Ja proste musím. Ne, ne. Ne, ne. Toto nechci. Ja už som tam proste bol. A ja sa proste stadiaľ musím zdrbať. Jo, dajte mi achievement. Neschopný čurák, ktorý nevie parkovať s gyrokopterov. Naaaak. OK. Keby som sa mal riadiť heslom, keď furt niečo dodrbem v hre. Typu... A kurva, to už neopraví ani ni panenka Maria. Keby som sa mal riadiť heslom, typu, je to iba hra, tak to by som kurva nebol ja, lebo som nasratý furt, keď niečo dojebem. Či je to v reálnom živote, či je to v hre. Môžem sa zahaknúť. Taká krásna úľava. Toto mám za trest. Jo? Super. Takže s tou Bahamou, či Bahma, ja neviem. Sme si iba pokecali. Nebudu na piču, že som nevnímal vôbec zo Šonkesa, lebo počas natáčania sa musím pozerať na telefón. Nie, že by som bol závislý. Ja nie som závislý, kurva! Som ja bude kandidát na... do piče. Kandidát na nového Spidermana. Že som sa bugol a už nevidím vyššie. FPS-ka do... si myslím. No, keď sa pustím, tak je po mne. Toto sme chceli, toto sme chceli, kurva. OK. Takže ešte raz. Toto vyšplháme ako nič. A však to sa ináč nedá. Toto sa proste... Zrazu... Zrazu to proste ide. Jo, som tu. Gale of Doom. Disavow like empower. But that's an archaic term. It still means disavow. What, like flammable and inflammable? Oh shit. Oh! Om Nam Shiva, Om Nam Shiva, Om Nam Shiva. Om Nam Shiva. Welcome, my brother. You've come to a place of peace.
where the demons of modern life cannot reach you. You are safe here. Oh. Our friend, Om Nam Shiva, comes from afar, seeking answers. For a nominal fee. Right, nothing in life is free. I'm sensing... We are sensing. You want to know who we are? Right, I'm Yogi, and this is Reggie. But you, stranger, you... You're the son of a legend. What? I see a world of danger and a mother with a blackened heart. Hey, Jigail! Welcome to Guru Ashram! What are you doing here? This is my parents' house. Why don't you guys get out? Oh, what? Why does he want us to get out? I don't know, ask him. You ask him. Hey, I'm right here. Oh, he's right here. Good for him, he knows where he is. Okay, welcome, come in. Yeah, after all, tu casse. We'll clean up. We'll be out momentarily. But first, let's have a little peace pipe. Well, we hash out the details. You're into this sort of thing, right? I see here. You know what, I think I'm okay. So what are you guys doing here anyway? AJ, we represent the interests of a certain power broker. Right, she'd like to press the flesh, as it were. A little meet and greet. You being the meat. Well, we tried the carrot. Guess he wants the stick, then. Hey! What the fuck? No, Yogi a Reggie tu mali asi kolaudačku v svojom novom byte, ktorý je náhodou môj. Výborne. Tak si teda ma najskôr zhuli, aby som bol víťaz v trojke. A tu ma debili zhulia a povedia, že vraj víťazi drogy neberú. To je fakt ako v piči. Fakt. Dámy. Ale to nie je také zle. Nice. People of Kira, who do you cheer for? The brave elephants? Or the fierce tigers? Or do you cheer for the terrorists? Son of the terrorist Mohan Kale. Fugitive of the Golden Path. Kam som sa to kurva dostal? Prečo, Bože? Áno, ja som ten zvyšku len zrústať. Aha, výborne. Dávam 3 litre na mňa. Chceš mi zachovať? Takže mám iba nožíček. Kurva. OK, to je pohodička. Aha, jak retard idem. Počkať. Ahoj. Dobrý vlok. Kurva, zlý vlok skurvený. O, do piče. Stop.
otázka, kam je bol ten skurvený samotný. Kukuš, kokot. Kukuš. Kukuš. Pičovina, to je naša veľká pičovina. Vidia ma? Ale to ako hej. Skápal si, kámo, sorry. Fakt do piče! Ne. Musím... Nezabíjama. Kurva, kurva. Piče! A to je zaujímavé, že dneska ješ obrátne sa sa tlúheň, ale on sa vyhýli. OK. Dobrý napad. Prečo má trest? Fakt! Tretie kolo! Taká milá mycinka. Kto z koho? Kámo, si laker, ale to ti nepomôže v tejto aréne. A hodíš. Kurva, OK. Musíme zachovať chladnú hlavu. Chce tu nejaký plán? Kámo, kurva. Pokiaľ trafali do dnešný súd, tak je asi plán. Hýliť sa teraz aktuálne nemusíš, AJ. A je to tam. Krása. Jo, ešte žijem. Štvrté kolo. Ako AJ už by si mohol zobrať. Niečo bliká, ale ja neviem čo. Stojí to za to? Fakt to kurva stojí za to? Ahoj. Trafil som ho alebo nie? Pokiaľ nie, tak to bude dobrý kill. To bola jedna z tých väčších pičovín. Kurva. Ja chcem si tu, chcem to dať na first time. Piče! Dobre, mám 4 náboje, dobro to chcem. Tu nechču. OK. Dneska si tam pohrá a mňa možno nenájde. Môžeme stiahnuť z kože. A to potrebujem rýchlo vedieť. Počkaj, ona mi zmizla spod nôh. By the way. Prečo mi to pripomína, ktorý to má byť nejaký skin na Counter-Strike? Nevšimajte, až si zháňam na boje.
A kurva. Ne. To bude smutné, kurva. Tuto chcípne jak nič. Musíš sa furt hýliť, kurva. AJ to pi... Masereš. Jak sípe. Však keby sa ten čurák nehýlil stále jak debil, tak už oné, to možno aj dám. Ty vole. Fakt. Dobre, to už sme videli, som na to hrdý, že idú po mne dva čuráci oné. Granát po ňom od kurva. To je kokot! To je taký masný čurák. Prečo sa stále hýli? OK, na blind hodžem granát, možno okolo trafím. Mám pokot. Ja sa prídem jak z misi Mafie jednotky, čo som musel sa stále premiesňovať, keď som išiel už po sam... Do piče! Ne. Kurva. Ale keby sa ten debil stále nehýlil jak idiot. Proste nedá. Na to sa vy... Hoď tam ten po... Kurva! OK, zase arena, debili. To sa už nedá. Keby sa aspoň ten posratý AJ v sale nehýlil. Dobre, zabil som jedného. Ej, že nemôžeš sa vyjebať na to skurvené chýranie. Vážne by si mi tým pomohol. Reloading. Piče. Toto mi nehovorte, že sa tam nedá prenastaviť. Aby sa prestal automaticky hýliť, lebo je to otrávne ako si na vriti. Nehýl sa.
sa AJ do pi... Nehýl sa, nehýl sa, strieľaj po ňom! Toto sa mi proste sníva. Výborne. Ďalší mŕtvy. Proste to sa nedá. Trpem sa na to. Pokiaľ sa vám video páčilo, dajte like, pokiaľ nie, tak choďte do piče, mi je to jedno. Čau.